Viete čo, ono, títo handicapy, ja už som tu hovoril o mojom slepom masérovi, že raz sa ma opýtal, že Milan, ja rozumiem tomu, že ako všeličom, keď čítam knihy, ale vysvetlíte mi, nevidiaci boli, ako si to mám vysvetliť, keď je tam napísané, vyzliekali ju očami. Tak hovorím, to je hlúposť, hovorím, to sa nedá. No a keď išla moja žena na masáž, áno, tak sa jej pýta, lebo jeho manželka tiež je nevidiaca a tiež je masérka. A sa jej pýtam, no a čo chcete, kto by vás mal z nás dvoch masírovať? No a manželka hovorí, však hoďte si korunou. A ona sa zamyslela, no určite, potom budem pol dňa hľadať. Milan je zvyknutý, keď chodí po pláži, že všetky ženy ho obliekajú očami. No. Ale ty Míša, teda, no ty susedia neboli bohy. Tiež hamblivý. Že neboli bohy ako veľkorysí tí, čo zažalovali tých hluchonemých drzosť. Ja musím spomenúť príhodu, ktorá sa mi stala, lebo som stretla jedného veľmi veľkorysého človeka, ktorý vôbec hluchonemých nie... Revizor to bol. Sedela som v metre a vedľa mňa v Prahe sedel jeden starý pán a zabudol si štiknúť lístok. A prišiel revizor a on sa úžasne vynašiel. Tak to si urobil na uši a začal robiť tieto pohyby. Čo posunkovú reč. Čo robia hluchonemí. No a ten revizor tak chápavo usmial, pokýval hlavou a nakoniec tak povedal, no chudák, hluchonemý, Boh vie, kde prišiel teda o ten sluch. A tento neuveriteľne sa ozval a povedal, na vojne, mladý muž, na vojne. Jeden kamarát doktor mi hovoril, že bol nominovaný ako lekár na taký zájazd hluchonemých. A boli niekde vo Švédsku, lebo kde. A oni keď hovoria, že vydávajú také zvuky, áno. Posunky a zvuky všelijaké. A ten šofér už asi po pol hodine to nevydržal a hovorí, prosím vás, nech niekto povie, nech prestanú, lebo ja vypnem svetlo. Ale ono... Oni vydávajú pri tom aj také... A také neartikulované zvuky, no. Ale je to inak zvláštne, že jeden tiež hluchonemý sa z toho vyliečil našťastie, mal takú nejakú kúru nastavenú a vyšlo to a sa stretol s tým svojim lekárom a on sa ho pýtal, že no čo, že čo na to hovorí tvoja rodina? On ešte som im to nepovedal. On že, ježiš, a čo, jak sa rozprávať? Nič, on tak sedím a tak ich načúvam, o čom sa bavia. No už som trikrát prepísal záved. Tro od VUB banky. Ja len jedno dúfam, že nás nepočúvajú. Mne sa páči. Ale veď pekne hovorí. O tom hovorím, pardon. Kľudne, Milan, poď smelo. Že na Záhorí, áno, sa narodilo dieťa, po roku nehovorilo, po dvoch, po troch, po piatich nič. A odrazu v šiestich rokoch povedalo niečo, mama, daj mi chleba, lebo tak. No a prečo si ty nehovoril? 5 rokov si sa sa mi nerozprával. A dieťa povedalo, nebylo očem. Mám to k téme, ale tu mi napadlo, však to isté Milan, ako keď je, že ja mám susedu a má nejaké dieťa, ktoré akože mi hovorila, sa mi sťažovala, že sa nevie pretočiť akože na brucho, že ešte batula. Ja hovorím, nebojte sa, že to akože príde, však ako poznáte nejakého dospelého človeka, ktorý proste furt nevie sa otočiť na brucho, ale... Ale k tejto téme, ja som napríklad, keď som počúval, že som myslel, že to je najprv o sexe, ale nebolo to o sexe. V každom prípade mám pocit, že minimálne ženská časť bytovky sa nezachovala úplne správne, keď sa sťažujú, lebo ak by boli vo vibrujúcej miestnosti, posledné, podľa mňa, čo by riešili, je zvuk. Neviem, prečo mi tak ruky chodia, ale neviem. To predpisujem si hru na ukulele. Ty už aj pre tých hluchonemých rozprávaš. Ja mimochodom, čo v posunkovej reči hovorí Madonna v tej piesne Vogue?
Ešte mám jednu, ale to už asi vystrihneme. Zahranie zo všetkých dní. Ja som raz jednu presvedčil, že mám na penise vytetované niečo brajlovým písmom. Vytetované brajlovým písmom. Našťastie čítala pomaly. Mal si šťastie, Miša.